idem z Maltu, elbow escape, som tu v lockdowne. A teraz, nedá sa mi to povedzme z nejakého dôvodu, že tá noha veľmi blízko, alebo v podstate je to problém, rozhodnem sa prejdem na členok, ľavá noha prejde na ohyb kolena. Od ľavej nohy sa šripnem tak, aby som ľavú nohu si spravil. Presto šripte si, keď táto noha pracuje, tak moja práva noha celý čas kontroluje. Až potom to zadám, hej? Nesmiem spraviť to, že noha ide na zem, aby on vytiahol tú nohu. Hej, takže celý čas ako ho kontrolujem, tak ľavá noha, keď pracuje, pravá noha ho drží a pravá noha spraví hák v tejto pozícii. A už potom viete, dôležité, aby ste tú pravú ruku použili vyslovene na steno a tú ľavou rukou ho tlačili na tú stranu. Keď už som pripravený v tejto pozícii, nechcem ho tu hlavne tou rukou ohýbať, chcete ho hodiť zo seba dole. Hej? Pravá špička ide na zem a čo najviac ho zodvihnem na túto stranu. Keď vznikol medzi nami dvoma priestor, od pravej nohy sa hodím pod neho a ocitol som sa vlastne v pozícii butterfly gardu. Zase chcem si vyslobodiť z môjho pohľadu najprv tú pravú nohu, idem preto telo na ľavú stranu, aby som si vystavil protipohyb, šrimpnem sa, vytiahnem pravú nohu a zase na druhú stranu idem, šrimpnem sa ešte raz. Mám v podstate pozíciu gardu. Nejaké otázky?